nebezpečná misia navždy spojila ich životy. Poď so mnou do Londýna a vezmi si ma. Ale vo vojne nemôžete veriť nikomu. Vaša žena je asi nemeckou špiónkou. Moja žena nie je špiónka. Ak ňou je, vlastnoručne ju popraviť. Nesmieš nejako zmeniť správanie. Nesmieš vec vyšetrovať a ani ju inak vziať do vlastných rúk. Brad Pitt. Je to hra. A Marion Cotillard. Emócie musia byť skutočné. Iba vtedy to funguje. Spojenci. V stredu o 20:15 na Dajto.